Nedeľa 16. júna sa niesla v znamení folklóru. V amfiteátri sa odohral detský folklórny festival. Krem domáceho folklórneho súboru Valšátko sa predstavili i detské folklórne súbory Klnka, Lipoviánek, Bročánek a Dubienka. Na tento festival nadväzovali holičské folklórne slávnosti. A som rád, že opäť občianske združenie Valšák zorganizovalo tento festival, za čo patrí veľká vďaka všetkým týmto tu účinkujúcim a aj zakladateľke, veteránka, ktorá s tou Valšou bola od samého začiatku. A som rád, že pani Nadia je tu opäť a že si tu užijeme tie pekné tance. Takže všetkým priaznivcom folklóru a ľudovej hudby želám príjemné odpoludne. Počas slávností bolo pokrstené i nové CD Valša spíva 3. Toto CD pokrstil primátor mesta Holíč Zdeňko Čambal. Uveďme spoločne týmito lupienkami tretie CDčko Valše do života a nech si nájde svojich poslucháčov. Vystúpil folklórny súbor Valša, Lipovian, Lášper, Kamarádi a Devina. Thank you.
Folklórne slávnosti patria neodmysliteľne k Holíču. Je to deň plný tradícií, hudby, tanca a dobrej nálady. Preto veríme, že sa takto stretneme znova o rok.